Úryvky z knihy Zázrak. Druhý deň Zázračný kameň. Tento deň prejavte vďačnosť za 10 vecí a uveďte aj prečo. Za každú vec sa poďakujte 3-krát. Môžete byť vďační za všetko dobré, čo máte teraz, za všetko dobré, čo sa vám prihodilo teraz, za všetko dobré, čo ste dostali v minulosti a za všetko dobré, čo sa vám prihodilo v minulosti. Dnes večer a potom každý večer podržte v ruke kameň alebo minerálny kameň alebo kryštáľ a poďakujte sa za všetko dobré, čo vás v ten deň postretlo. Nájdite to najlepšie, za čo môžete byť vďační.